natáčený budík hlavne. Tlak. Počkaj. A zvuk? Má to taký? Počkaj, nerob nič. Nerob. Čo mám teraz robiť? Môžeme? Hrozne zlé gumy. Servo, nič? Čo? Nič. Vydochol, nič? Jasne. Iba k tebe. A je tam. Zase. Rovno to zabil. No hoď už domov dáko takto. To pôjde? No a že pôjde. Necítiš?